ho dopotrebovali. Keď potrebujem niekomu poslať a môžem posielať viacerým, tak si otvorím tú landing page, Áno. kopírujem toto URL, idem Áno. do Facebooku, hej, ja už tam rovno môžem niečo napísať, hej, toto je moja práca napríklad. Mhm. Hej, dám do druhého riadku CTRLV, počkám na náhľad, okay, a môžem si to dať buď do noviniek, alebo aj do príbehu a dám uverejniť. Toto môžem urobiť aj dneska. Hej? Áno. A teraz, keď tá osoba má Messenger, tak idem do Messengera, dám si nová správa, napíšem, ja neviem, trebárs Ivana Dulovičová, dobre, ahoj. Iba testujem niečo. Posielam link. Hej. A dám tam toto. Dobre? Toto jej posielať nebudem. A ono sa to tam aj objaví. Vidí.